použite vlastnú techniku, ktorá vás uvedie do uvoľneného stavu vedomia. Vyjadrite svoj zámer použiť túto meditáciu na obnovenie ústavy Spojených štátov amerických tak, ako ju napísali a zamýšľali otcovia zakladatelia, a na nastolenie novej éry veku vodnára. Privolajte fialový plameň z jeho primárneho zdroja, aby okolo vás vytvoril ochranný kruh počas meditácie a aj po nej. Požiadajte ho, aby premenil všetko, čo neslúži svetlu.
Predstavte si stĺp nebesky modrého svetla, vyžarujúceho z kozmického centrálneho slnka. Ktorý sa potom rozdeľuje do centrálnych slnk všetkých galaxií v tomto vesmíre. Potom si predstavte, ako toto svetlo vstupuje cez galaktické centrálne slnko, potom prechádza cez našu galaxiu potom cez Plutovo vodnárovi. Teraz si predstavte, ako toto svetlo prechádza cez zatmenie slnka. Potom cez všetky bytosti na povrchu a pod povrchom. A tiež cez vaše telo do stredu Zeme. Trikrát nahlas zopakujte nasledujúce vyhlásenie a požiadajte svätého Germana o pomoc pri tejto transformácii. V mene ja som, kto som z večného svetla, vzývam svätého Germana. Svätý German, prosím, plne obnov a implementuj Ústavu Spojených štátov amerických tak, ako ju napísali a zamýšľali otcovia zakladatelia, a veď zem do novej éry veku vodnára. V
mene ja som, kto som z večného svetla, vzývam svätého Germana. Svätý German, prosím, plne obnov a implementuj Ústavu Spojených štátov amerických tak, ako ju napísali a zamýšľali otcovia zakladatelia, a veď zem do novej éry veku vodnára. Som, kto som z večného svetla, vzývam svätého Germana. Svätý German, prosím, plne obnov a implementuj Ústavu Spojených štátov amerických tak, ako ju napísali a zamýšľali otcovia zakladatelia, a veď zem do novej éry veku vodnára. Teraz si predstavte, ako fialový plameň premieňa všetku temnotu v Amerike, až kým nezostane len svetlo. Predstavte si, ako fialový plameň plynie ďalej a pokrýva celú planétu a premieňa všetku temnotu na Zemi.
Predstavte si úplné odhalenie globálnej kabaly a mimozemského života v mass médiách. Predstavte si Ústavu Spojených štátov amerických uskutočnenú v plnom rozsahu. Teraz si predstavte začiatok nového veľkého vesmírneho cyklu veku vodnára, ktorý prinesie všetkým bytostiam na Zemi čisté svetlo, lásku a šťastie. Víťazstvo svetla.